chcete ísť nakupovať, ale bojíte sa, že váš manžel bude popri tom frflať a naháňať vás, odložte ho do mužského kútika. Obchodné centrum v Šanghaji zriadilo niekoľko sklenených buniek pre mužov, ktorí považujú nakupovanie za stratu času. V odpočinkovej miestnosti môžu hrať videohry alebo pozerať seriály. Porno, no nič. Kým si ich manželky opäť nevyzdvihnú, toto odkladište pre mužov je zatiaľ bezplatné. Ty si povedala odkladište, tak ty si mi pripomenula Košice, lebo oni mali dlho na svojom letisku napísané letište. To je odkladisko. Videl, ty si sa na mňa nepozeral, ja keď som to vyslovila, že, tak som dala úvodzovky, že odkladište nie je správne spisovne. Tak to prepáč. Si ja vyprosím. Tak prepáč, to... tak prepáč. Odkladište je... Toľko múdrych ľudí v tejto spoločnosti. Olga ani nevie, čo to je. A pritom je to sklad, nie? Depo. Ale ja by som chcela vedieť, že nie všetci muži sú takí, ktorí neradi nakupujú. Môj muž rád nakupuje a napríklad muž mojej kamarátky, keď mala narodeniny, sa rozhodol, že jej kúpi šaty a že ju prekvapí. Išiel do obchodu a povedal predavačke, prosím vás, nevyskúšali by ste si túto niekoľko šiat? Máte takú istú figúru ako moja žena, no je malá, tučná, nemá nejaké prsia a veľmi krátky krk má. Predavačka sa tak zamračila a povedala, nechcete si tie šaty vyskúšať vy? Ja si tiež myslím, že malo by to byť tak, že by manželia mali nakupovať s manželkami, ale nie ako orgán tak vyhľadávajúci, ale ako orgán rozhodujúci a decízny, lebo vyhľadávať na to je život muža príliš krátky. Jednoducho, keď manželka povie, kúpme to, tak muž má byť ten, kto definitívne povie, či áno, alebo nie. A má mať pripravenú jasnú odpoveď. Samozrejme, Zlatko, ako myslím. Názor! Ja mám na toto také dva uhly pohľadu, že zmysluplnosť stráveného času. Tak keď už teda nakupovanie je strata času, ako sa tu uvádza, tak hranie videohier alebo pozeranie seriálov, to už je zmysluplné trávenie času. To je jedna moja otázka. A druhá, myslím, že to je nesprávny pohľad na vec, že vraj muži nechcú ísť nakupovať so ženami. Ženy ich tam nechcú, lebo pindajú im do toho, vyrušujú ich a tak, a preto ich tam odložia. Dôkaz toho, že to ženy rozhodli, tak to je to, že niektorí muži sú v týchto odkladiskách už aj vyše 20 rokov. Ale súhlasím s tým, čo hovoríš, že tie ženy to práve že nechcú, lebo nám chlapom sa nechce ísť nakupovať, keď my dopredu vlastne vieme, že veľmi sa nebude k čomu vyjadrovať, že to je také, to sa aj stalo, že taký tiež starší pán nakupoval so svojou manželkou a so svojimi deťmi a on tak zrazu tie deti hovorí, tati, pozri sa, aký pekný sveter, že ten by sa ti hodil. A on že, ukáž, no. A žena hovorí, ale ty nemáš rád zelenú. A on, nemám rád zelenú. čiže to je, vlastne my to nemáme. Ako, a druhá vec, že my sme takí, my muži, a to nám chlapi dáte za pravdu, my rozmýšľame v širšom kontexte, vo väčších, vy ženy ste pragmaticky, konkrétne, to je také, že v tých odkladiskách to preto tak je, lebo ten chlap tam sedie, tá žena už berie tie tašky, vraví, no tak poseď si, potrebuješ niečo, a my chlapi máme také tie odpovede, že potreboval by som niečo pre moje vnútorné upokojenie, potreboval by som niečo, čo proste mi pomôže pochopiť to moje transcendentálne ja, čo má dá zmysel tej mojej ťaživej existencii, a žena sa rovno opýta, buď konkrétnejší, vodka alebo rum. To som sa chcela opýtať, že prečo tak zložito o rume hovoríš? Toto je ten problém, preto je najlepšie, keď my si ideme nakúpiť sami a vy si nakúpite sa. Ale a potom vy si sa stretneme. Pravda je taká, že vy preto s nami neradi chodíte do obchodu, lebo musíte platiť. Preto sa radšej koľko pohľadov tu zaznelo. Ja vám poviem,
Prisahám Bohu, sa nám to stalo minulý týždeň. Išla som s manželou a našou susedkou pani do jedného nákupného centra, kde predávajú nábytok, a išli sme hľadať sedačku s úložným priestorom. Chodili sme chvíľu a vidím na to mojom mužovi, ktorý inak je taký ako prísile aj všetko, a posedáva raz na kope kobercov, raz na takej stoličke, akože v kúpeľni. Tam posedávala a ja hovorím, a čo ty nevládzeš, čo je? A on hovorí, toto mňa takéto pomalé hrozne unavuje. Mňa toto také, keby som mala vyjsť na Fabovú huľu, už som tam. Ale takéto posedávanie, neviem čo. A vrcholom všetkého bolo, keď som ho o chvíľu zazrela v posteli, ležal. A čo bolo najhoršie, s iným chlapom.